29 rokov dozadu traja spolužiaci po skončení Vysokej školy ekonomickej založili spoločnosť McCarter. Dnes máme 186 zamestnancov a v našom závode v Dunajskej Strede ročne vyrobíme takmer 30 miliónov špeciálnych nápojov. Našimi hlavnými značkami sú Rio Cold Press a najnovšie značka Body & Future. Sme spoločnosť, ktorá je známa svojimi inováciami a môžeme sa pochváliť 8 oceneniami zo svetových potravinárskych výstav. Keďže fungujeme na malom slovenskom trhu, je to pre nás cesta, ako sa presadiť v zahraničí. Veľmi dobre sa nám predávajú naše prémiové rastlinné alternatívy mlieka a predávame ho v 11 krajinách. Spoločnosť McCarter je jeden z najväčších spracovateľov ovocia a zeleniny na Slovensku. Spolupracujeme s lokálnymi pestovateľmi, ktorí sa nachádzajú v blízkosti našej fabriky. Vyrábame z ovocia a zeleniny, ktorá sa dopestuje na Slovensku, naše čerstvé šťavy. Plastové fľaše, do ktorých dnes vyrábame výrobky, sú vyrobené z fľaš, ktoré boli vyzbierané v slovenskom zálohovom systéme. Stále budujeme našu spoločnosť a snažíme sa, aby sme boli nielen úspešní, ale aby spoločnosť McCarter bola aj tu na v okolí dobrým susedom.